V reakcii na podpísanie zmluvy o priateľstve, vzájomnej pomoci a povojnovej spolupráci medzi exilovou československou vládou a sovietskou vládou sa na Vianoce 1943 v byte Mateja Joska na Gajovej ulici číslo 11 v Bratislave zišli predstavitelia komunistov a časti demokratického domáceho odboja, aby podpísali tzv. Vianočnú dohodu. Šlo o programový kompromis medzi oboma časťami odboja, ktoré spájala idea konca čechoslovakizmu a požiadavka nového postavenia Slovákov v rámci chystanej obnovy Československa. Súčasne došlo k vytvoreniu spoločného strešného odbojového orgánu Slovenskej národnej rady. Za komunistov dohodu podpísali Karol Šmitke, Gustav Husák a Lacino Meský, za občianske skupiny Jozef Letrich, Ján Ursiny a Matej Josko. Postupne sa k Vianočnej dohode pripájali aj ďalší odbojoví predstavitelia, napríklad Ivan Horvát, Martin Kvetko, Peter Zaďko a Rudolf Raštatský. Neskôr sa súčasťou Slovenskej národnej rady stalo aj vojenské vedenie v zložení podplukovník Jan Golian, major Julius Nosko a podplukovník Mikuláš Ferjenčík. Počet členov Slovenskej národnej rady sa postupne navýšil až na číslo 50. Vianočná dohoda putovala do Londýna k exilovému prezidentovi Benešovi, ktorý ju s kladným hodnotením zobral na vedomie. Nič nestálo v ceste rozbehnúť prípravy povstania. Predstavy ilegálnej Slovenskej národnej rady a československého exilu v Londýne sa často rozchádzali, bolo to aj v otázke veliteľa povstania. Slovenská národná rada za veliteľa navrhovala generála Štefana Jurecha, no československá exilová vláda napokon presadila v politických otázkach nevyhraneného a pomerne neznámeho podplukovníka Jana Goliana. Prípravy ozbrojeného povstania sa naplno rozbehli a vojenské ústredie o ich priebehu oboznámilo predstaviteľov Národnej rady na stretnutí konanom začiatkom leta 1944 v chate nad obcov Sklabiňa. Slovenská národná rada, ktorá mala ambície stať sa hlavným politickým orgánom, však v prvých hodinách po vypuknutí povstania zaváhala a politické moci na oslobodenom území sa chopila až po 3 dňoch. Tá mala nasledujúcu podobu. Na vrchu politickej moci na povstaleckom území bolo 8-členné predsedníctvo Slovenskej národnej rady. 11 poverenstiev, ekvivalentov dnešných ministerstiev pre jednotlivé oblasti, bolo podľa zásady parity rozdelených medzi tzv. Občiansky blok a socialistický blok. Za povereníctvo pre národnú obranu zodpovedal nestranník podplukovník Ferjenčík. Na miestnej, okresnej a oblastnej úrovni reprezentovali moc na povstaleckom území revolučné národné výbory. Zástupcovia Slovenskej národnej rady viedli mnoho politických rokovaní. Dôležitým bolo plenárne zasadnutie konané 23. septembra, na ktorom museli major Nosko a podplukovník Ferjenčík zdôvodňovať ústup z Turca. Nedôvera komunistickej časti Slovenskej národnej rady voči armádnemu veleniu sa opäť prejavila a kriticky voči vojakom bol najmä Gustav Husák. Najdôležitejšie však boli rokovania o povojnom štátoprávnom usporiadaní. Bolo to tak aj v októbri, keď na povstaleckej území spoločne s jadrom Československej parabrigády zavítala delegácia z Londýna v zastúpení Prokop Drtina, generál Antonín Hasal a minister František Nemec. Slovenská národná rada vytvorila aj Radu na obranu Slovenska, ktorej predsedal veliteľ povstaleckej armády Jan Golian. Zástupcovia Slovenskej národnej rady vycestovali aj do zahraničia. Napríklad tesne pred vypuknutím povstania odleteli do Londýna na rokovanie s prezidentom Benešom Ján Ursiny a Lacino Meský. 24. septembra na pozvanie podplukovníka Ferjenčíka navštívili zástupcovia Národnej rady Čremošné a Dolný Turček, kde sa na vlastné oči presvedčili, aká je situácia na niektorých najnebezpečnejších úsekoch frontu. Potlačením povstania sa komunistickí poslanci Slovenskej národnej rady uchýlili na partizánsku základňu na Prašivu, ostatní prešli do ilegality a zväčša pokračovali v odbojovej činnosti až do oslobodenia.